Milí priatelia, volám sa Daniel Boris a mám pre vás jeden tip, akým spôsobom si môžete jednoducho a relatívne za pár minút a hlavne zadarmo urobiť krásnu bannerovú reklamu. Tak poďme na to. Pripravujeme jednu akciu v rámci našej firmy. Jedná sa o mimosezónnu zľavu na plotové systémy a brány. Aby sme to mohli lepšie spropagovať, tak pripravujeme aj určité banery a chceme nimi vlastne poukázať jednak cez Facebookovú reklamu, jednak cez Google AdWords a využiť tiež služby e-targetu. Tak poďme na to, urobíme si krásne banery, dúfam, že sa podaria. Na výrobu banerov sa dajú použiť rôzne nástroje, my si dnes ukážeme, ako sa používa na to nástroj Canva. Canva, píše sa canva.com. Je webová aplikácia, ktorá je zdarma. Môžete si tam naozaj urobiť veľmi krásne banery za pár minút a môžete pracovať s nimi tak, ako potrebujete. Prihlasovanie je cez Facebook alebo cez vaše Google konto. Prípadne menom a heslom záleží od vás. Ja sa prihlasujem cez Facebook, mám tam už pripravených niekoľko projektov vytvorených, čiže keď idem robiť nový projekt, môžem si použiť ten pôvodný projekt, alebo môžem si urobiť ako úplne nový. Dobre, takže môžem si potom zvoliť formát, v ktorom to chcem mať urobené. Formáty sa vyberajú v tejto časti. Môžete si vybrať podľa toho, kde to chcete použiť, akým spôsobom a vybrať si ten najsprávnejší formát, ktorý práve chcete, ktorý potrebujete. Naozaj je tu na výber, je tu presne napísané aj rozmer, aj kde by sa odporúčalo použitie tohoto formátu. V prípade, že vám nevyhovuje žiaden z týchto formátov, je možné použiť potom formát vlastný, tým, že si kliknete na použiť vlastný formát, tu si napíšete vlastne rozmery v pixeloch a môžete sa do toho pustiť. Ale ja som rozhodnutý použiť nejaký konkrétny, ktorý už máme vyskúšaný a konkrétne by sme využili momentálne pre túto ukážku tzv. Facebook post. Ako som spomenul, tak väčšina vecí v rámci Canvy je úplne zdarma. Je to označené, vlastne môžete si zvoliť pozadie, keď je tu takáto ikonka free, to znamená, že ten obrázok môžete použiť zdarma. V prípade, ak tam nájdete nejaký, ktorý je spoplatnený, je to relatívne malá sumička, ktorá sa, myslím si, že ľahko oželie. Zvolíte si vlastne formát, ktorý chcete, pozerajte teda ani nie na to, aký obrazok sa tam použije, lebo ten si môžete zameniť, ale pozerajte na to, aké sú tam použité fonty, kde je text vložený, aby ste tej práce s tým mali čo najmenej. V prípade, že by ste chceli niečo konkrétne, môžete sem si tiež zadať vyhľadávanie a tým pádom nájsť to, čo vlastne potrebujete. Môžete si zvoliť, ak chcete úplne len univerzálne nejaké pozadie, môžete si vybrať v časti background. Alebo teda v tom layouts si vyberiete ten, ktorý už je predpripravený. Tým, že využijete šablónu, máte možnosť naozaj ušetriť kopu času. Je na výber tých šablón neuveriteľné množstvo, takže naozaj si vyberiete, čo vám najlepšie pasuje. Ja som si vybral tento formát, tento typ, kde je teda veľmi jednoduché a vyznačené, že sa jedná o zľavy. Texty, ktoré sú tu, je možné veľmi jednoduchým spôsobom prepísať. Zmenšiť v prípade, že potrebujete. Môžete zmeniť pozadie obrázku. Obrázok sa teda dáva tak, že si ho nahráte, tzv. Uploads. Môžete použiť tie, ktoré už máte na stránke stiahnuté, prípadne si môžete stiahnuť nové. Čiže dáte Upload your own images. Tu som si pripravil niektoré obrázky, ktoré obsahujú plot vo svojom vzore, prípadne som si aj predpripravil také označenie, že Big Sale. Tieto fotky sú stiahnuté z fotobanky, kde som si ich kúpil za relatívne nízke peniaze. Môžem si vyznačiť aj viac obrázkov naraz, ak chcem použiť viaceré formáty a viaceré typy reklamy.
Po stiahnutí obrázku si ho môžeme takto jednoducho vlastne pretiahnuť na pozadie. A ak máme pripravené povedzme nejaký obrázok vo formáte PNG, ako mám aj ja, tak ho môžeme tiež tam uložiť a umiestniť. S textom môžeme ľubovoľne pracovať a hýbať. A v konečnom dôsledku takto môže aj tento banner zostať. V prípade, že sa mu už páči, stačí ho len uložiť cez download, rozhodnúť sa pre formát PNG, prípadne JPEG alebo PDF a uložiť. A to je všetko. Banner je uložený, stiahnete si ho z miesta, kam sa vám ukladajú obrázky a môžete s ním pracovať v rámci vašich marketingových aktivít. Takto jednoducho si vytvoríte bannery v Canve, môžete ich s nimi vlastne ľubovoľne pracovať a samozrejme môžete vytvoriť rôzne formáty s rovnakým dizajnom, s rovnakými fontami, aby ste mali viaceré možnosti pre ich umiestnenie. Aby ste mohli dať iný obrázok, iný formát do Facebook stránky, iný formát, aby ste mohli použiť na Google AdWords, prípadne, ako som spomenul, aj iné formáty. Samozrejme, vždy, keď robíte nejakú kampaň, tento vytvorený banner si môžete vložiť aj do vytvoreného obrázku na vaše webové stránky, aby propagoval to, čo vlastne potrebujete. Prajem všetkým krásny deň.